Toto sú 3 dôvody, prečo sa proletariát, teda obyčajní ľudia, nesnaží zvrhnúť elity. Prvým dôvodom je paralýza. My by sme všetci chceli tie elity zvrhnúť. Jaký geniálny nápad. Urobme to. Ale nespravíme to, lebo sa bojíme, že my by sme boli v prvej línii a všetci ostatní by sa potom nakoniec na to vykašľali a my by sme poniesli tie následky. Hej? Čiže v konečnom dôsledku ostaneme paralizovaní a nespravíme nič. Hej? Druhým dôvodom je, že tie elity vytvorili geniálny socioekonomický systém, ktorý má viac vrstiev a nedá sa mu úplne porozumieť na to, aby sme vytvorili nový systém a ten starý proste rozobrali na kusy. Hej, a tretí dôvod je asi ten najzrejmejší, že proste tie elity vytvárajú stále nejaké fiktívne problémy. Hej, že muži proti ženám, generácia proti druhej generácii, rasová nenávisť, manipulácia prostredníctvom sociálnych sietí a tak ďalej. A my potom zabúdame, že vlastne tým nepriateľom sú oni. Hej. Jak to povedali v Robotoch. Všetci by sme mali vybehnúť do ulic. Takže majte pekný deň a buďte zdraví.